Určite ste všetci počuli o novej mytovej mape. Včera na ňu vydal video, kde povedal, že urobí súťaž, kdo bude mať najkrajší návod, ako splniť vianočné questy. Nejlepší video s vysvětlením tady keříkových questů na keřitu s 2D, nebo na YouTube budete to kam chcete, ale my to musím najít, odmění. Dostanete ode mě třeba gift. Jedno nejlepší video ode mě dostane gift. A ja som sa teda rozhodol, že ja vám natočím tak v jednoduchosti a tak rýchlo, ako tie questy splniť. Nezabudnite mi dať like a odber. Vlastne toto video je aj pre YouTube, pretože to dávam aj na YouTube, ale aj na Reddit. Môžeme ísť na to teda. Dobre, takže ako prvé pôjdeme za keríkom a opýtame sa ho na všetko, dáme Walkaway a prídeme za búdku a nasekáme tam drevo. Keď budete mať nasekaných 10 dreva, hore sa vám zobrazí, že quest complete, prídete znova za ním a znova tam všetko vyklikáte. Potom prídete do chatky a vedľa krbu dáte 10 driev. Neviem, či to máte, ja som to mal na štorčeku. Znova sa vám zobrazí, že quest complete, potom znova pôjdete za ním, znova tam všetko vyklikáte. Nezabudnite dať Walkaway, pretože toto teraz ja som zabudol dať Walkaway a toto sa mi nezapočítalo, bohužiaľ. Dobre, ja som to teda išiel urobiť ešte raz, lebo som nedal, že Walkaway, to ma nenapadlo predtým. A až teraz som to musel splniť. Prídete sem hore a prehľadáte tieto krabice. A potom už len znova prídete za ním a všetko vyklikáte. A sem, tuto po tomto rebríku, tuto dáte svetielka tým, že znova podržíte štvorček, alebo neviem na čo to máte nabindované. Dobre, takže potom znova za ním prídete. On vám povie, že máte úplne sušenky alebo čo, takže prídete do kuchyne, prídete ku sporáku alebo čo to neviem a tam upečiete teone. Nie je to úplne ľahké a to je tak. Potom znova prídete za ním. Teraz vám povie, že máte ich zabiť 100 botov, čo sú dole vlastne na mape. Ja som si tuto ešte zobral koník na XPčka samozrejme. A ja vám toto, ja budem dávať určite celé, jak zabijem proste botov. Hej, ja to tu preskočím. Dobre, takže keď tých botov pozabíjate, tak sa vám znova tam zobrazí hore, že quest complete. Teleportnite sa hore na ostrov a prídete za ním a on vám povie, že máte ísť dole na ostrov znova a pozvať jeho kamarátov na Vianoce. Ale pôjdete do tejto časti mapy a tuto je, prídete za ním, on vám povie, že hello, vy kliknete a dáte Walkaway. Dobre, takže to sú pre tieto questy všetko. A dalo mi to iné docela dosť málo XP, potom už keď tak iba za ním prídete a dáte Walkaway. Ja si tu ešte zaberem coiny. Dobre, takže nezabudnite mi dať like a odber a dúfam, že toto video sa dostane k Mytovi a prajem veľa šťastia všetkým, čo sa snažia vyhrať túto súťaž. Čus!